Poďme sa pozrieť na nový SMS modul. Je to nástroj, ktorý buduje dôveru zákazníkov. Stáva sa, že zákazník zruší jazdu, lebo nevie, kde presne je vozidlo. Tento problém pozná každý. Takéto zaváhanie a zbytočné telefonáty na dispečing stoja čas, peniaze a oslabujú značku. Riešením je Senzet SMS modul. Automatizovaná komunikácia, ktorá mení neistotu na dôveru. Vďaka nemu je menej zrušených jazd, firma pôsobí profesionálnejšie a cena je vždy transparentná. Ten rozdiel je obrovský. Zákazník už nevolá na dispečing, ale pohodlne sleduje auto na mape. Všetko je automatické. Vodič príjme zákazku v aplikácii a zákazníkovi hneď príde SMS. A v tej správe odkaz na mapu. Zákazník tak vidí polohu auta v reálnom čase. Systém posiela 4 typy správ: potvrdenie, prijatie, info o pristavení a nakoniec súhrn ceny. A čo ak sa niečo stane? Vodič môže poslať preddefinovanú správu manuálne priamo z aplikácie. A to najlepšie? Nastavenie je naozaj hračka. Poďme sa na to pozrieť. Prvý krok: v administrácii, v sekcii služby, sa modul jednoducho aktivuje. Pozor, samotná aktivácia modulu je úplne zdarma. Potom už stačí kliknúť na nastavenia. Tu si môžete texty všetkých automatických správ upraviť presne podľa seba. A teraz tá skvelá vec, dynamické symboly. Systém doplní údaje o jazde úplne sám. Napríklad price automaticky vloží cenu a license plate zase špéc vozidla. Jednoduché a efektívne. Takže toto naozaj nie je náklad. Je to investícia do povesti a spokojnosti zákazníkov. A tá investícia iba 4 centy za jednu odoslanú správu. Len toľko stojí pokoj na duši. A čo za to? Vyššia dôvera, menej zrušených jazd a imidž modernej, transparentnej firmy. Návratnosť je jasná. Spokojný zákazník znamená menej storien a dobrá povesť prináša ďalších. Tak neváhajte, aktivujte si SMS modul ešte dnes a premente neistotu na istotu. Senzet, pomáhame taxislužbám.